stáť. Deň zo dňa lepší a hlavne smelší, poznáme bojových cvičení slast. Dnes vieme držať krok a šľapať, zajtra brániť vlast. Vojak nikdy nemá to ľahké, najmä prvých 700 dní. Včera posky rozdával sladké, dnes ho čaká výcvik pechotný. Krátke spávanie, rýchle vstávanie, hrmených 100 striel. Stráže, útoky, nástup, prískoky a vždy triafať cieľ. Vojak preto cvičí dnes ťažko, preto z čela padá mu znoj, aby mohol v pravý čas ľahko zvíťaziť, keď príde boj. Zvíťaziť, keď príde boj. Vojak nikdy nemá to ľahké, najmä prvých 700 dní. Včera posky rozdával sladké, dnes ho čaká výcvik pechotný. Krátke spávanie, rýchle vstávanie, hrmených 100 striel. Stráže, útoky, nástup,